Nový marcový týždeň sa v západnej polovici Slovenska začal skôr zamračeným počasím. Na východe ste sa tešili aj zo slnka. Dobrý večer. Zajtra však bude zamračené na celom Slovensku. Postará sa o to rozsiahla oblačnosť, ktorá je spojená s tlakovou nížou nad britskými ostrovmi a postupne sa bude nasúvať v noci a zajtra od juhu nad našu krajinu. Frontálny systém prinesie aj zrážky. Budú spočiatku snehové, ale postupne sa zmiešajú s dažďom a popoludní to bude skôr dážď. A ten spôsobí poľadovicu. Čo sa týka teplot, zostaneme v pásme od 0 do 5 stupňov. Lokálne môže byť aj teplejšie, ale v druhej polovici týždňa sa začne citeľne oteplovať. Vietor bude fúkať od juhu rýchlosťou do 25 km za hodinu. Ale pozor, ak ste na horách, tam bude mať rýchlosť okolo 55 km za hodinu od stredných polôch vo vysokých k večeru do 70 km za hodinu. V noci a hlavne v raných, prípadne až do poludňajších hodinách sa bude tvoriť poľadovica, preto jazdite opatrne. Pozor na šmyk a nepocenujte ani spomínaný vietor. Dnešná noc bude oblačná až zamračená. Od juhu bude postupne pribúdať oblačnosť a z nej na mnohých miestach zasneží, alebo to bude dážď so snehom, do 500 až 600 metrov dážď. Na východe bude zrážok menej. Do rana sa ochladí na plus 2 až minus 5 stupňov. Ak prúdi teplejší vzduch spolu so zrážkami na podchladený povrch, tak zrážky na ňom primrzajú, preto ešte raz pozor na poliadovicu na cestách i na chodníkoch. Na západnom Slovensku bude prevažne zamračené počasie z rána na mnohých miestach so zmiešanými zrážkami alebo snežením. Postupne sa to však zmení na pršanie a neskôr popoludní od juhu ustane aj dážď. Teplota 4 až 6 stupňov. Na strednom Slovensku bude tiež zamračené počasie na mnohých miestach z rána so snežením, neskôr i so zmiešanými zrážkami postupne s dažďovými. Teplota 2 až 5 stupňov. Na východe Slovenska očakávajte tiež postupne zamračenú oblohu, z ktorej na mnohých miestach sa rozprší, alebo to budú zrážky zmiešané, hlavne z rána, prípadne snehové. Teplota 1 až 6 stupňov. Na horách bude oblačno až zamračené, na mnohých miestach má snežiť, neskôr na podhorí bude padať dážď so snehom. Vo výške 1500 metrov bude okolo minus 2 stupňov. Od stredných polôch rátajte s prúdkým, vo vysokých polohách až s burlivým vetrom, tak si na seba dávajte pozor. Bio sa mení na trojku, čo je mierna záťaž. Vítaj konečne jar. Tak by sa dali charakterizovať teploty, ktoré nás čakajú do konca týždňa. Budú mať stúpajúcu tendenciu, do soboty sa oteplí na 5 až 13 stupňov a v nedeľu bude ešte teplejšie. Počasie bude v stredu a vo štvrtok oblačné, niekde až zamračené, s dažďom, prehánkami, ktoré budú už len vo vysokých polohách snehové. V piatok a v sobotu má byť prevažne polooblačno a zrážky sa predpokladajú len o jedinele. Mnohí ľudia zo západného Slovenska sa tento týždeň vyberú lyžovať, tak vám hneď pomôžeme s výberom. Drozdovo má 60 cm, nižšie položené majú stále snehu dostatok 20 až 35 cm, takže ani tuto nie je beznádejné a veľmi dobré podmienky má aj kohútka viac ako pol metra. Pozrime sa, ako bolo dnes u vás. Sebko nám poslal fotku zo Žubkova, kde bolo do poludnia polujasno a tak sa vybral na prechádzku k tomuto skvostnému ľadovému previsu. Peter zo Šťavníka zachytil srnu, hľadajúcu potravu. Tam boli dnes mínus 3 stupne. No a slniečko zohrialo aj obyvateľov obce Šumiac. Toľko počasie, pekný večer a dovidenia.